Opäť sme sa vrátili k našim frekventovaným automobilovým otázkam. Napríklad, ako chrániť auto pred krádežou a či vôbec. Možno si ešte pamätáte na zdravé 90. roky a tieto prvé imobilizéry, ktoré mali sťažiť ukradnutie Felícií alebo Passatov. Ale už v tých rokoch nám bolo jasné, že asi najlepšie urobiť si niečo po domácky. Odpojiť niečo, o čom zlodej nevie, čo je trošku neštandardné. A jeden z takýchto slovenských nápadov sa ujal, dokonca sa vyrába dodnes. No a keďže nemôžeme vám R1 nejakým spôsobom otestovať, tak sme si išli aspoň objasniť niektoré zásadné skutočnosti. Spojitosť je, by som povedal, že len taká, že ten manuálny systém ostal tá mechanika. Prídem, vytiahnem, berem preč, prídem, zastrčím, auto funguje. Samozrejme, niektorým zákazníkom ešte tento manuálny spôsob, vlastne nie, že ešte, ale už ten manuálny spôsob ochrany vadí, ale je to maximálna ochrana, maximálne bezpečie toho auta a čiste mechanickou prácou, mechanickou obsluhou sa dá jednoducho zabrániť tej krádeži. Lebo všetko, čo sa rieši frekvenčne cez vzduch, všetko sa dá načítať, obísť a tým pádom sa auto dá ukradnúť. Stále lepšie dotyčnému odborníkovi, nebudem ho nazývať zlodej auta, lebo v podstate to je už odborník, kto dokáže dneska auto spojazniť, cestovať po vlastných s tým autom. Nikdy nie je dobre niesť na chrbte na odťahovej službe to kradnuté auto, lebo je videný, nevie s tým utekať. Ale ako náhle vám auto ukradnú, tak nastane kolobeh papierovačiek, ktoré netrvá týždeň, mesiac, ani 2-3 mesiace, ani pol roka. Dovtedy jazdíte stále na požičanom aute, s nervami, so stresom a chodíte od polície k poisťovni. Môj vývoj spočíva v tom, že najprv som odnímateľné zabezpečovacie systémy, že kompletné zapaľovanie, ktoré bolo naimplantované do jednej krabičky, a bolo dvojité zapaľovanie, že batériové a tranzistorové. Celý zapaľovací systém sme vytiahli a auto zostalo zaparkované bez súčiastky. A bez súčiastky auto je nefunkčné. Doslovne tento systém na svete nikto neprekoná, ale ani ja. Prečo? Jednoduché. Zakladá sa to na kombinatorike a na faktoriálnych číslach. To znamená, jednoducho povediac, že tu máme jeden prázdny tiket od lota. Áno. Napíšme do jedného slobca 6 čísiel a máme prvú cenu. To všetko som premietol do oblasti autoelektriky a elektroniky, kde jedno špatné zapojenie spôsobí ďalšie väčšie škody, ktorým sa už v skutočnosti zaoberať sa neoplatí. 160 000 jedinečných kódov má tá čierna skrinka. To znamená, že keby ste mali aj 160 000 čiernych skriniek a mali by ste dostatok času na to, aby ste ich všetky vyskúšali, aj tak sa vám to nepodarí. Absolútne žiadny záujem nemajú. A oni majú vlastné zabezpečovacie systémy, ktoré sú trošku čudne založené, nakoľko keď zatvoríme automobil, aktivujeme alarm. Keď zlodej alebo majiteľ odomkne dané vozidlo, tým pádom vypína zabezpečovací systém, čiže alarmy sa vypnú. No ako to má logiku? Ja si myslím, že žiadno. Každý jeden alarm sveta, ktorý je montovaný, buď fabrický alebo domontovaný, je montovaný na originálny kľúč alebo na ďalkový ovládač. Ako náhle vy načítate frekvenciu kódov, či kľúčov alebo ďalkový ovládač, alebo máte čítačku, pustím čítanie, cvaknú mi cuplíky, otvoria sa dvere, je deaktivovaný, či fabrický alebo domontovaný alarm, s tým asi súhlasíte. Náš zabezpečovací systém alarmový je každý jeden napojený na čiernu skrinku, vám R1. V tom prípade môže prísť aj s originálnym kľúčom, dotyčný človek môže auto otvoriť, ale pokiaľ nemá čiernu skrinku, do 25 sekúnd sa roztrúbi auto, rozsvieti auto a počas kľudového stavu odstaveného auta na parkovisku má 0 mA odber z batérie. To znamená, že opačne nastavený, takisto, keď 2-3 týždne auto bude na lyžovačke, na dovolenke alebo na letisku stáť, alarm bude funkčný, zabezpečenie bude funkčné, auto bude zabezpečené, ale z batérie bude 0 mA odber. Pretrvávať.
To znamená, že opačne je navrhnuté, opačne je vyrobené ako každý jeden alarm sveta. Ono je to nervový systém, ktorý kontroluje vlastne každú jednu časť, každé jedno čidlo v aute. A my musíme vlastne beťarsky obísť tieto veci, špičkovo zabezpečiť auto proti krádeži a samozrejme obísť manažment auta, aby nevedel skontrolovať, či je niekde niečo prerušené, čo si on kontroluje v danom momente, či po vypnutí motora alebo počas chodu auta. Auto si urobí presne to, čo mu výrobca káže. Všetky dobehy, ktoré boli načasované po vypnutí motora, musia dobehnúť. Bez toho auto od nás v garáže nevyjde. Pokiaľ tam nie je čierna skrinka namontovaná, auto sa správa v takom režime, ako keby ste ani nemal kľúče u seba, ako keby ste bol úplne cudzí človek bez kľúča v aute. Že vlastne úplne naprázdno chodí ten štart-stop gombík. Pokiaľ je kľúč, tak sa rozlišuje takisto ročník auta. Pokiaľ to boli staršie autá trošku, tak bude točiť kľúč, ale len na prázdno. Pokiaľ tu budú novšie autá, tak takisto sa bude správať, ako keby kľúč nebol od daného modelu, ale bude len chodiť na prázdno v kľúčovej skrinke, ako keby sa nič nedialo. Ako náhle sa stane takáto závažnejšia dopravná nehoda a zákazník si vlastne to auto dáva opraviť, sme ochotní prísť do servisu, demontujeme zabezpečovacie zariadenie, dáme ho do pôvodného stavu, kde servisní techníci vymenia komplet kabeláž, zoservisujú auto sa poskladá a následne zákazník príde ku nám naspäť a sa mu montuje naspäť jeho zabezpečovací systém. Takto tieto služby už potom si fakturujeme pre poisťovňu, kde tá poisťovňa už z havarijnej poistky toto prepláca. Nikdy s tým nebol žiadny problém. Stávali sa nám takéto veci, že vlastne boli aj zasiahnuté kabeláže, kde pri tej havárii sa stala takáto nehoda a museli sme toto spraviť. Zo zákona každého jedného štátu Európskej únie si kto zasiahne do auta, bere na seba záruku. Na každý jeden komponent, na každú jednu súčiastku, ktorú my zasiahneme v aute, preberáme záruku my. Ale záruku vám nikto na svete nemôže zobrať, že teraz som zasiahol niekto iný a teraz na celé auto ti ja zoberiem záruku preč. Také neexistuje.